bazilika sa naozaj volá Bazilikou del Salvatore, teda Spasiteľa. On sám nás tu víta a ukazuje dvoch Jánov, ktorí stoja po jeho boku. Jána Krstiteľa, muža činu, slova, odvahy, konania, sebazaprenia, pokory, pravdy, a svätého Jána Evangelistu, muža síce mladíka, mladého, ale verného, oddaného, plného zdravej nehy, starostlivosti a nebojácnosti. Muža, ktorý vie milovať. Nebojte sa byť v službe pravdy. Nebojte sa povedať aj konkrétne a dnes aktuálne, že hazard je zlý a ničí ľudské rodiny, životy. Že nechceme, aby naše školy boli opäť socialistické. Nebojte sa povedať, že Rusko okrem iného bombarduje škôlky a zabíja deti. Nebojte sa povedať, že mladí ľudia zo Slovenska utekajú, pretože čosi tu nie je OK. Veď od dobrá človek neuteká. Nebojte sa povedať, že červené hviezdy, kosáky a kladiva nemajú čo robiť na našich námestiach. My grécko-katolíci to máme hovoriť, pretože od červenej pliagy sme zomierali a trpeli najviac. A je zaujímavé, že Ján Krstiteľ hovorí túto pravdu a potom za pravdu zomiera. Rivolgo un cordiale saluto ai fedeli di lingua slovacca, in particolare ai partecipanti al pellegrinaggio giubilare della Chiesa metropolitana greco-cattolica in Slovacchia. Cari fratelli e sorelle, siete giunti qui nell'anno giubilare per varcare le porte sante e incontrare il successore di Pietro, al quale nel passato la vostra Chiesa è rimasta fedele nonostante la persecuzione. Vi auguro di essere coraggiosi testimoni della fede e della speranza nella Chiesa e nella società. Con gioia imparto la benedizione apostolica a voi e ai vostri cari. Gloria a Gesù Cristo. Či som biskup, či som kňaz, reholník, reholná sestra, ženatý, vydatá, slobodný, bohoslovec, vdovec, vdova, to je jedno. To je tá podstatná myšlienka, by som povedal, ktorú prináša svätý Pavol, keď hovorí, už niet Gréka ani Rímana, už nie je dôležitá žiadna národnosť, žiadna rasa, ale len jedno, nové stvorenie v Kristovi.
nový človek. Toto je dôležité. Bez Pavla by sme nepochopili, že spása je darom milosti. A nie nejaký ovocie zásluh. A možno máme za sebou aj pády ako Pavol. Časy, keď sme sa mýlili, keď sme možno ubližovali iným a utekali pred pravdou o sebe. Ale práve týmto ľuďom, tebe, Ježiš dnes hovorí, neboj sa. Neboj sa svojej minulosti. Boh ťa nevolá preto, čo si bol, ale preto, čo z teba môže byť. Neboj sa neúspechu. Nepozeraj na to, že tvoje siete sú deravé, roztrhané, že tvoja loďka je už nefunkčná. Ježiš chce vstúpiť do tvojej loďky. Preto sa pýtajú tú otázku, ty si židovský kráľ? Veď aký ty si už kráľ? Kde je tvoje vojsko? Kde je tvoja armáda? Kde sú tvoje hranice tvojho teritória? A vidíme tento zvláštny dialog, ktorý medzi Ježišom a Pilátom nastáva, kde Ježiš hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A teda zrazu Pilát počúva niečo, čo mu nehrá a nejak mu nesedí logicky do toho, čo by mal počuť od kráľa alebo nejakého nástupcu kráľa, hoci možno poníženého, nejakého možno vo väzení, nejakého, ktorý je už podriadený. Hovorí, keď moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, bolo toľko plukov vojakov, že by nestačilo na to, aby ma ochránili. Ale hovorí, ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Lebo kráľovstvo Ježiša Krista je kráľovstvo lásky, kráľovstvo spravodlivosti, kráľovstvo milosrdenstva a kráľovstvo pravdy. Bratia a sestry, a toto je to kráľovstvo, do ktorého sme aj my povolaní, každý jeden z nás. Aby my sme práve v tomto kráľovstve raz boli účastní ako členovia tohto Božieho kráľovstva, ktoré Ježiš pre nás pripravil. A my sa modlíme práve o to, každý deň modlíme Otče náš, keď hovoríme, príď kráľovstvo Tvoje.
nacizmus i marxizmus, ideológie zvelebujúce rasu, či masu, či triedu, ale popierajúce dôstojnosť jednotlivca, stvoreného na Boží obraz a Božiu podobu, sa ocitli na smetisku dejín. Všetky tieto náboženské, mocenské, politické a filozofické systémy totiž majú svoju slabinu, svoju tzv. Achillovú pätu, svoje slabé miesto práve v nedostatočnom vzťahu k slobode, hodnote a dôstojnosti jednotlivca, vnímanej cez prizmu zodpovednosti pred Bohom ako jediným nemenným kritériom a najvyšším duchovným princípom. Drahí bratia a sestry, potrebujeme vás, potrebujeme vás, potrebujeme vás. Drahí bratia a sestry, budeme hrdí na vaše tradície, ostaňte vždy verní vašim tradíciám. Drahí bratia a sestry, vráťme sa na Slovensko s väčšou radosťou, nádejou a entuziazmom. Nech žije grécko-katolícka církev